Ale mne hovoril kamarát, má otecka, má asi 68 rokov jeho otec a chcel byť ešte užitočný trošku, tak išiel do jedného takého supermarketu, že dokladať do regálov alebo tak nejak aj pomôcť do dôchodku, hej. Tak tiež ho poslali takto na personálne a tam sa ho taká naozaj mladá 22-ročná dievčina opýtala: Ujo, a kde vy vidíte sám seba o takých 10-15 rokov?